Kto som? Som človek, ktorého verejný život vždy zaujímal. Mám rozsiahle skúsenosti z fungovania samosprávy aj štátnej správy. Už takmer 20 rokov sa venujem agende eurofondov a štátnych dotácií. Koordinovala som desiatky projektov. Viedla som tým ľudí, ktorý zabezpečoval správu najväčšej mestskej investície – Trnavského priemyselného parku. Aktuálne pôsobím ako riaditeľka Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Trnave a tretie volebné obdobie ako komunálna poslankyňa obce Špačince. Moje priority? Odbornosť a slušnosť v politike. Konštruktívna spolupráca medzi liberálmi a konzervatívcami. Som za štíhly štát, decentralizáciu a viac kompetencií samosprávam, regiónom bližšie k občanom. Viem, ako sa dajú eurofondy využívať efektívnejšie a bez korupcie. Podporujem tiež zlepšenie starostlivosti o sociálne odkazaných a zdravotne znevýhodnených ľudí. Stojím pevne za prozápadným smerovaním Slovenska. Ak sú toto aj vaše priority, uchádzam sa o váš hlas. Som Viera Vančová, demokratka s číslom 48. Spolu to dáme.